Dobre, že to je to doniesť. Tak by som to chcel vyskúšať, ako to bude. Asi no. Zase som ho nevidel. Ani ja som ho to nevidel. Prečo tam sa nenadáme? Oni sa tam budú. Akurát som hovoril, že už mohol dosiahnuť. Ja sa keď uvedeš stranu a nemáš loptu, to nebola prúdka. Ježiš, normálne ako je taký tu vysoký. Kopni tu doprava. Práva sa mal postaviť to. Ja som si to myslela. Čakal čo? Doprava!
Jarná Čas, nový tréner, najmladší tréner v lige. Prvý domáci zápas, víťazstvo. Ako hodnotíš tento zápas a celkovo? Tak tento zápas, začali sme ho veľmi dobre, strelili sme prvý gól. Potom bolo taká hluchá pasáž, trošku sme ako keby sa uspokojili tým gólom a super vyrovnal. Cez polčas sme si povedali s chalanmi, že tento zápas tu zvládneme a tie body si tu nepustíme a to sa aj stalo a z toho sme šťastní a aj keď ten výkon nebol nejaký ideálny, ale toto víťazstvo nám verím, že veľmi pomôže. Čo na ďalšie zápasy, kedy sa zase predstavíme doma, čo nás čaká? Tak v podstate o týždeň cestujeme do Šale, kde nás čaká veľmi ambiciózny súper, ale určite tam ideme zabojovať o čo najlepší výsledok. A najbližšie sa predstavíme doma z FK Rača, v podstate po zápase v Šali. Takže FK Rača bude ďalší domáci zápas náš. A ako si spokojný s kádrom, bolo vidieť, že je tam veľa vymenených hráčov, nových, príchodzí, odchodzí. Ako je káder u nás teraz na túto jarnú časť? Tak káder v podstate som veľmi vďačný, že prezident klubu nám dal s Pálkom Šupkom voľnú ruku, v podstate doniesli hráčov, akých potrebujeme a tí chlapci, čo tu ostali, plus tí, čo ich doplnili, tvoria dobrú partiu a dobrý kolektív, ale hlavne kvalitu na tom ihrisku. A v podstate vieme sa od nich odraziť. Áno, dnešný zápas sme videli, že dva noví hráči nám tu v podstate strelili 3 góly, ale samozrejme bez tých ostatných by to nešlo a ja chlapcom ďakujem za dnešný zápas.